Možno si pamätáte legendárneho sváka Ragana, ktorý posielal mladú ženu z dediny do Egypta ťavy dojiť, aby ju rozdelil so ženatým milencom. Najnovšie sa teda nemusíme už unúvať ani do Egypta. OSN totiž vyhlásila rok 2024 za rok ťav. Ťavy by mali postupne nahradiť kravy a stať sa výdatnými dojnicami. Ťava zvládne sucho aj slané rastliny a hoci nadojí trikrát menej mlieka, je o to zdravšie. Ťavie mlieko má menej tuku, kalórií, laktózy a cholesterolu, ale za to má viac vitamínov. A podľa ekológov má ťava trikrát nižšiu uhlíkovú stopu ako krava. Jeden na našej ulici býval, ja som bola ešte dieťa, si zobral hrbatú ženu. A som sa tomu aj tak čudovala ako dieťa, že prečo práve hrbatú, ako keby nebolo dosť nehrbatých. A opýtala som sa svojho uja, ktorý podľa mňa a podľa neho bol najmudrejší na svete, nikto iný si to nemyslel. A opýtala som sa ho, že uja, prečo si zobral ten Jano takú hrbatú? A on povedal, lebo je veľmi múdry a je ščítaný. A dočítal sa, že ťavy mávajú hrbe vodu. Tak, že tam nosia si ako do rezervy, takže on žene svojej namontuje tam kohútik, spustí vodu. Keď bude zle, napije sa, aspoň neumre z odsmedu, aj poumývať sa bude mať v čom. To je môj názor. Ale vieš čo, keď piješ veľa ťavieho mlieka, narastie ti hrb. To má logiku, nie? Má. No, ale mne sa nepáči, že rozdeľujú spoločnosť na krávy a ťavy. Však nechaj, krávy majú svoje, aj ťavy majú svoje. A že ťavý rok. Ja som zvedavý, ako to zmení štruktúru našej politiky toto. A ja som nad tým premýšľal, že tá výmena, že naše krávy za cudzie ťavy, podľa mňa pozícia na Slovensku kráv sa po posledných voľbách veľmi posilnila. Súhlasím. Ja mám pocit, že oni museli vyhlásiť ten rok ťavy, lebo doteraz sme mali rok vola. Sústavne. Lebo tých tu máme teda hodne. Ja sa teším na tie ťavy. Ja sa neviem dočkať, kedy konečne ochutnám pravý slovenský oštiepok ťavy zo Zázrivej, hej? Že sa to tu bude šlachtiť, povedzme, že aj naše plemena sa nám podaria. Vieš, nejaká detvianská strakuľa dvojhrba. Na dolni, ako tam sa lepšie darí, tam budú aj trojhrbe ťavy, tam sa im to určite podarí vypestovať. Ja sa na to teším. Mám jednu radu pre teba, keby si chcel pestovať ťavy. Bol raz jeden známy pestovateľ ťav, ktorý dokázal, že jeho ťavy vydržali bez vody úplne najdlšie. Tak sa ho všetci pýtali, prosím ťa, ako to ty robíš, že naše ťavy už odpadávajú a tvoje sú ešte stále čerstvé. Veľmi jednoduchým spôsobom. Keď ideme na cestu Saharu, nechám ich, nech sa napijú vody a keď vidím, že už chce dvihnúť hlavu, že už má dosť, tak ju kopnem do citlivých miest a ťava urobí... Počúvajte, mne tá téma tak dobre padla teraz, lebo dostala som ako také naozaj milé prekvapenie na svoje národky, taký krátky pobyt v Ománe, no a tam ťavy. A ja som sa teda na ne aj strašne tešila, ja mám zvieratka veľmi rada, ale zážitok môj v súvislosti s nimi je z raňajok. Mali sme také spoločné raňajky a tá naša delegátka, veľmi milá slečna, mladá, zo žartu povedala, alebo opýtala sa pani, ktorá raňajkovala praženicu, tak sa jej tá delegátka opýtala, a ako mám chutí tá praženica, lebo to je z ťavých vajec. A tá pani sa tak zamyslela, tak pomňamkala a povedala, ako zo slepačích, trošku by som prisolila.